Nie, nebudeme si dať. Dobre. Dáva ticho, dole bola, sedí. Boha, kľudne som zaspal, čo ty jebeš? Takto som mal, v rukách som zaspal. Dobre, kde ja tam spím? A celý papula na popáda. Ty si dobre Na prejebaná. tvoju zabu, ja idem spatu. To z tebe jebe. No, a kašel mám, a som mať nemôžem mi dýchať tam. Ja som nezaspal. Ale môže si zaspať. Ale kde mám kašel? Ja som ani o kašli ti nehovoril. Nie, už som mala, už si pičoval. Počúvaj, jesť, zapaj a vypať do táto. Ja musím byť vyspatá, nie, aby som nebola vyspatá. No ja, vy sa budete si na zase krču. Kedáčim, jedno kapučino s malinovka mám odpíčiť. A či včera mi nebolo tak zle. Ešte, jak som išiel von, ešte aj tú požielku som si dal. Ale už potom ešte volali do vyjebe 8,5 dešti, 8 pív, tak čo? Takže ešte večer som aj sám. Som ráno bol napiť. Jedenečka Peter zazeral, lebo ten jeden koko tam bol, a on myslel, že mu nedá páť tak krv. OK, na piču. No, zajka môže spať, ak neviem dokedy. No. Ani jeden zápas som nevynikal. Počuješ? Ani jeden zápas som nevynikal. Ani jeden zápas som nevynikal. Ani jeden zápas som nevynikal. Dobre, že mi je na piču. Už by som bol celý šiel. Do Septimy, Valachovi. No ja ťa mám na piči, ty krava. Dobre, že mi je na zle. Čakaj, tu mám spať, a vypadne také ticho. Dobre, že mi je zle. Ženčo, že bol najebaný, ten išiel spať. To nás si myslí, ja som kokot. A just, zajtra neniem do roboty, ako a včera som mali do roboty, dneska, a ju som prišiel neskôr. Ale som bol s Ferom, nebo som pičol s Jannou, s kravou. No ale ma najebala. Že dá si na človeku dám, borovičku. Čo, ona rozpustí. Že ona ti dá vín, aj Ibičkovi povedala, že iba aj zobrať. Ach ty kurva špinavá vyjebaná, chrapatá. A ona si myslela, že teraz sa zavre krčma, a ja poviem Valachovi s ňou, alebo do Septimy. Ach ty kurva najebaná. Ja som není oný henžo. Také má svoju metódu, môže mať, piču mať tam na stole. No ja som tie dva pozričku, a mi ostalo tak na piču. Zobral som si pivo von, to malé, to mi cigán zobral. Zapalo cigaretu, to je tlačil materinu, piču tam. Čiže to by nebolo zle. Keď ma volal, a to by som nešiel, nejde zaplatiť Valachovi, alebo dedovi. Alebo do všetkým. Že ja neviem, čo tam majú. A ten koko tam nebol, ja neviem, kde to je, ktoré bude. Povedal na trhu, že bude. No, Ja neviem, kde to je. a je tam, kde sú vajce. Vajce mám aj ja, tak nemusím ísť ani tam. Tak si tu vyloží vajce a budem si pýtať. Dajte mi chrpty. Šťahu vyjebal a u mne je dobre. Len zákon nebol. Nebol len zákon. Tak som vyjebal tú vodu a som vedel, že som utekal sem hnutnutý. A už druhý rád dneska. Ja toľko vyjebať, a včera čo som vyjebal, včera vyjebal 10 po 10 a 10 pív. A do roboty dneska. Melo, hnedže 2 rázy pív. Ešte suka zinu a sňah. Tam nevieme, jak sňah vyzerá. Hokýry povedť. Aj tak si mi ten čaj nespravil a ten voňavý do roboty. Ale ten zelený je. Ticho. Títo kokoti vyjednú z play-off a už máme po peňazoch. Ešte 2 rázy. Ešte 2 rázy a to. No chodí. Koniec. Rázy máme. No tam rýchlo.